Sú ženy, ktoré chytia prvýkrát v živote pedik do ruky, sú v tomto začiatočníckom kurze a potom napíšu, upletú podobný košík ako mám ja a napíšu, že no, nie je to až také dobré, čakali, že to bude lepšie. A ja som prekvapená, pretože ja som, dá sa povedať, že moje žiačky povedali, keď videli môj prvý košík, alebo niektoré košíky po tom prvom, ktoré už som plietla sama doma, tak povedali, tak dovolím si povedať, že ten môj prvý je krajší ako tvoj. A mali pravdu, pretože je veľký rozdiel, keď tvoríš, keď máš niekoho ako podporu, oporu, keď mu kedykoľvek, keď pletieš a môžeš, niečo ťa zastaví, tak mu môžeš napísať, opýtať sa ho a on ti povie, veď urob to len takto a ty sa vieš pohnúť ďalej. Je to naozaj veľmi veľký rozdiel. Takže ženy v mojich kurzoch chcú tvoriť vlastnými rukami, chcú si upliecť niečo pekné a užitočné, majú chuť vytvárať niečo hmatateľné, čo môžu používať doma, alebo darovať a chcú mať radosť z... Ak si chceš aj ty upliesť takýto krásny košík z pedigu a chceš si to vyskúšať bez strachu z toho, že by si zlyhala, tak si klikni na odkaz pod videom alebo do prvého komentára, prihlás sa do začiatočníckeho online kurzu zdarma a ja sa už na teba v tomto kurze teším. Maj sa krásne a do pletenia!